Takže, ako by povedal slovenský básnik Dobro Rejnov, nachádzame sa v Dubaji, v meste snov a možností. Normálne rozmýšľam, ako môže byť niekto v tomto meste smutný, lebo toto samé o sebe je liek na depresiu. Máme piatok ráno a veľa programov, takže poďte sa s nami na to pozrieť. Sme v ostrove, na umelo vytvorenom ostrove, ktorý sa volá Blue Waters. Ideme do jednej z najlepších reštaurácií, tzv. Pods, bude to veľmi zaujímavé a dáme si raňajkové menu, lebo pred týmto víkendom sa treba poriadne napápať. Bude sa čo pozerať, jak sa žíka. Poďme na to. Takže čo to tu máme na raňačky? Poďme sa pozrieť zbližšia. Let's try takzvané benediktové vajíčka. Ešte je sranda, že tieto vajíčka chutia o trošku inak ako tie surové, lebo keď si dáš surových 7 vajíčok do pohára, tak toto v živote nezažiješ. Takže ak sa tam niekto nájde, kto vie robiť, ak to nebude robiť, tak to vajíčka každé ráno, tak ste vítaní v Dubaji potom. Ideme na jetski, hádam sa nám podaria natočiť nejaké zábery, ktoré uvidíte potom vo videu, ale celkom nestíhame, tak poďme rovno na to. Takže poďme sa na to pozrieť. Ako prvú sme si objednali túto krásku, ročník 2024, Porsche Panamera. Čo to tu máme? Slečna. Čo to tu máme? Nemôžem zatúrovať, lebo kámo, pôjdeme do basy normálne v tom Dubaji. Za chvíľku ju vyskúšame, teším sa na dnešný večer. Trošku sa povozíme, trošku sa pôjdeme najesť a trošku si to užijeme. Celkom sa cítim dobre v tom autíčku. Je to taký old money vibes, že nie je to úplne vyhrotené, ale je to také úplne decentné, také ako to má byť, že nejdeš úplne s tým frajerovať, ale také rodinné auto, že s tým zoberieš rodinku na výlet. Takže zatiaľ sa mi tu páči, ideme robiť nejaké fotky, nejaký content, takže bude to znova zaujímavé. A v podstate meníme tie lokácie. Je tu zaujímavé šoferovať, keď tu máš 6 liniek na ceste a presúvať sa z jednej strany na druhú a akurát možno by sme potrebovali zobrať zátačku a ideme ďalej. Je to zábava, treba to určite vyskúšať, takže keď máte šancu, prečo nie? Vždycky boli 10 z 10, ale vyzerá, že pôjdeme ešte raz. Internal problems. Je to zjeb, ale život si treba užívať, nič nám nezostáva, takže pojeme aj 3-krát, aj 4-krát, aj 5-krát. Budeme otáčať tie jetsky dookola.
v prvom rade sa treba poďakovať, že tu vôbec môžeme byť, užívať si tieto plody práce, lebo pred rokom to vôbec takto nevyzeralo. Nikdy to nebude o tom sa predvádzať, je to skôr o tom motivovať a na konci dňa bude na tebe, že čo si z toho odnesieš a čo si z toho chceš odniesť. Lebo dneska sme tu zostavili plán, nielen na tento víkend, ale taktiež na ďalšie mesiace a roky, ako sa rozvíjať, ako sa posúvať. A toto musíš isté urobiť aj ty. V podstate vieš, na čo čakáš. Aká je iná možnosť? Povedz mi, čo iné chceš robiť. Aká je iná možnosť? Zostať na jednom mieste? Život je tak krásny, aj keď vždycky nebol. Keď si pospomínam nejaké roky dozadu, ešte aj pár mesiacov, keď si uzavretý na jednom mieste a nevidíš žiadnu východiskovú cestu, tak v podstate aj nemáš šancu nejako ten život žiť, len ho prežívať, ale prežívať ho dokonca to nie je voľba ani pre mňa a určite nie ani pre teba. Takže buďme vďační, motivujme jeden druhého a posúvajme sa navzájom.